V nedeľu sa v Rakúsku konalo opakované druhé kolo prezidentských volieb a hrozilo, že ich vyhrá antieurópsky a protiimigrantský populista Norbert Hofer. Nakoniec vyhral zelený Alexander van der Bellen, ale bolo to tesné. Ľudia v Rakúsku, aj my vo zvyšku Európy, čo si nemyslíme, že imigranti a Brusel môžu za naše posrané životy, sme si vydýchli. V 2016 totiž už prišiel Kotleba do parlamentu, odhlasoval sa Brexit, amici si zvolili Trumpa. To je katastrofa, úplná, že katastrofa, to už je proste, ľudia, to už je dosť. Pamätáte si, ako vás v mladosti vystrihali, aby ste dookola nerobili tú istú chybu a vy ste nikdy nepočúvali a stalo sa vždy to isté? Napríklad ste brzdili vodku pivom, počúvali na strednej No Name, nechcelo vás žiadne dievča a vy ste to stále nechápali a pýtali ste sa jak to jest? Alebo ste pripravili nabite party pre 5 ľudí a prišlo ich 200? Ľudský druh je nepoučiteľný a neplatí to len pre jeho mláďatá. Ešte horšie je to s ním v dospelosti. Ako sa hovorí, starého psa novým kúskom nenaučíš. A veru, ťažko je u niektorých jedincov vykonať mentálnu nápravu, keď im vlak ušiel už za mladí. Potom to vyzerá tak, že len niečo cez 70 rokov od momentu, keď sme ukončili vojnu, v ktorej zomrelo vyše 60 miliónov ľudí, sa nám tu znova začínajú rozmáhať nešváry, podobné tým, ktoré ju v 30. rokoch začali. A tak, ako sa kričalo kedysi... Začína sa kričať aj dnes. Vlastne zradcovia, ktorí sedia vo vláde. I to vlastne tie dni oči Európy záchodnej, ktorá umiera pod náplivem imigrantov pozaeurópejských, kierujú že ku nám, slovianským ľuďom i národom Európy šrotkovej. Ach, ten je môj, ten sa mi podobá. Tak ako kedysi, aj dnes mocní ignorujú otázky ľudí. Prosím vás, neotravujte, tu sme pri žarte, neotravujte. Včera bol ďalší protest pred Bonaparte, viete to nejako komentovať? Má ešte minister vnútra stále vašu dôveru? Pán premiér. Pán premiér, o čom rokovala teraz koaličná rada? Môžem sa spýtať, čo to bolo za zbraň? A prečo ste ju sem zobrali? Pán poslanec. No a tí, čo ich chcú nahradiť, majú zas na každý zložitý problém až príliš jednoduchú odpoveď. Mexico is going to pay for the wall. And they're going to be happy about it. Nebudeme súhlasiť so žiadnymi trvalými povinnými kvótami. A urobím všetko preto, aby sme týchto zmrdov tu nemali. Alebo sa vyjadrujú štýlom, síce vám neodpoviem na otázky, ale aspoň vás urazím. Odporúčam novinárovi, aby sa na budúce venoval viac behu, lebo vyzerá ako záchodový pavúk. Women, you don't like fat pigs, dogs, slobs, and disgusting animals. Your Twitter account... Only Rosie O'Donnell. For the record, it was well beyond Rosie O'Donnell. Sú špinavé protislovenské prostitútky. Zdá sa, že sa tu na rôzne menšiny zase raz pozerá cez prsty a sú hromadne obviňované z posratia životov práve tými, čo si ich pravdepodobne posrali sami. Cigánske dievčatá sa neboja byť tehotné, tam je tu naozaj otázka biznisu. Povie Zuzka, a Janko, prišli obidvaja oteckovia pre teba. Neviem to nejako stráviť. Naši nepriatelia sedia o mnoho vyššie. Vlastne banky, korporácie. A hlavne sídlia pri mŕtvom mori. Ten sa mi podobá. 17. novembra pred 9 rokmi rozprával Marian Kotleba na Hodžovom námestí svoje bludy v uniforme nápadne podobnej tej, ktorú nosili hlinkové gardy za slovenského štátu. A je toto sloboda, že keď niekto na akademickej pôde, hoci aj na vysokej škole, venuje sa výskumu deju, javu, ktorý nazývame holokaust a prichádza na iné výsledky, ako sú tie oficiálne, tak mu naozaj hrozí odňatie slobody normálne natvrdo. Keď sa v roku 2007 sťažoval, že za popieranie holokaustu môže ísť do basy, smiali sme sa mu. Končí sa rok 2016, my sa Kotlebovi smejeme stále, no on nesedí vo väzení, ale v parlamente.
Volebné prieskumy jeho fašistickej strany sa doťahujú na 10% a rastú podobne ako kedysi preferencie Hitlerovej NSDAP. A to už trochu prestáva byť sranda, nie? Dnešní ľudia, tak ako vtedy, nedostávajú sľubované sociálne istoty a cítia sa ohrození umelo vytvorenými nepriateľmi. Myšlienka multikultúrnej Európy je nerealizovateľná, je to fikcia a je to sen. Jak mohol Pán Boh dať takú krásnu krajinu takým škaredým ľuďom? Myslel tým starých Maďarov, lebo to boli mongoloidné typy. Kto vám kúpil tie pištole, tie obušky, ktorými nás tu chcete mlátiť? Za čie peniaze? Cigáni! Asociáli, ktorí žijú celý život z peňazí nás všetkých. Tým pádom nekriticky vzhliadajú k vodcom, ktorí majú na všetkých otázky nachystané konečné riešenia. Hej, rúb do toho, nech už je to hotovo. 70 rokov po vojne tu opäť vzniká nebezpečne veľa priestoru pre ukážkových manipulátorov a ohýbačov pravdy. Ak nechceme skôr či neskôr trpieť tak, ako dnes trpia Francúzi po útokoch v Paríži, musíme čím skôr vystúpiť zo zločineckej organizácie NATO a vyhlásiť vojenskú neutralitu. Francúzska psychologička Isabelle Nazar-Aga uvádza 30 znakov, podľa ktorých možno identifikovať manipulátora. Subjekt je manipulátorom, ak vyhovuje aspoň 10 z nich. Poďme sa na niektoré pozrieť. Spochybňuje kvality druhých a hovorí o nich s dešpektom. Totálne pochybujem o vašej vlastnej príčetnosti. Neviem, či ste v SAS zmenili dealera, alebo sa niečo prihodilo. Robí zo seba obeť. Policajný štát! Toto je Slovensko! Vy chránite tu cigáňov p***aných do p***a! Nedbá na práva, potreby a priania druhých. Moslimov tu nechceme! Ja slovenský národ! Fungujem! Nech idú domov! Slovensko! Slováko! A klame. Popieranie holokaustu. Nie preveriť čokoľvek, ale ja si nie som vedomý, že by som nejaký holokaust popieral, takže s tým vôbec nemám žiadny problém. To, čo ste písali na svojom Facebooku, tak to popierate? Ja som žiadny holokaust nepopieral. Ten sa mi podobá. Je 70 rokov od vojny a možno je čas priznať si, že všetko sa začína ako keby od znova. Preto rešpektovať akékoľvek extrémistické vyjadrenia a ich náznaky je neospravedlniteľné. Hovoriť, že to s fašistami a ich nebezpečným vplyvom na Slovensku ešte nie je až také zlé, je ako zavrieť dvojročné decka do obývačky s novým bielým koženým gaučom, pastelkami a atramentom a potichu dúfať, že si všimnú papier na stole a budú čmárať len po ňom. Nebudú. Hnačková hnedá sa bude šíriť, ak sa jej nepostavíme. Pre dostatok odstrašujúcich dôkazov stačí prekročiť južnú hranicu Banskobystrického kraja. V Maďarsku pred pár týždňami pometený fašón zastrelil policajta. Myslíte si, že po tomto útoku bude Orbán sledovať ucelenú fašistickú komunitu? Eljött az idő, hogy szembeforduljunk és ellenálljunk. Eljött az idő, hogy szövetségeseket gyűjtsünk. Ten sa mi podobá. OK, Maďari, tí boli vždy šíši, poviete si. Zradikálneva sa však aj vo vyspelejších krajinách. V Holandsku sa začal súdny proces s politikom Geertom Wildersom kvôli diskriminácii a podnecovaniu nenávisti, pretože vyhlasoval, že voličov zbaví migrácie ďalších Maročanov do Hágu. A v takom Česku napríklad sa pred týždňom konalo udeľovanie cien Český Slavík. Ostatných 30 rokov to bola celkom nuda. Blahopřeji vítězi, protože jsem z celého srdce přesvědčen, že jeho vítězství je zasloužené. Až kým sa neobjavila kapela Ortel Tomáša Ortela vlastným menom Tomáša Hnídika. Ten v 90. rokoch pôsobil v kapele s veľavravným názvom Konflikt 88 s ešte veľavravnejšími nacistickými textami. Tomáš si tam párkrát zahajloval a s odstupom času tvrdí, že svoje pôsobenie v tejto kapele neľutuje. Ortel sa 3 roky dozadu preslávil pesničkou, ktorú nazval Mešita. Nebudu ti lhát, i ty se budeš bát, až borce budou stát a modlitbu svou řvát. A takmer 5 miliónov múch, čo ju videlo, sa predsa nemôžu mýliť a v Tomášovi našli spasiteľa národa českého a ochráncu pred zlým islamom.
Pred rokom získala kapela Ortel striebro a Tomáš ako spevák bronz. Tento rok to už bolo za 2 strieborňáky. Priamo počas udeľovania cien sa však spolu so zopár ďalšími umelcami zdvihol Radek Banga, známy ako Gypsy.cz, a na protest proti xenofóbnym textom Ortela odišli z ceremónie, zatiaľ čo česká hudobná elita tlieskala šašom s lebkami, ktoré pripomínali nacistický symbol Totenkopf na košeliach. Na Gypsyho sa po odchode zo sály a následnom rozhorčenom statuse na Facebooku začali sypať vyhrážky a nenávistné komentáre slušných ľudí, ktorí počúvajú hudbu slušného nacionalistu, podľa ktorého vlastných slov obyvateľom Českej republiky chýba súdržnosť a jednota. Očividne nechýba. Pod Bangovým statusom sa zjednotilo celkom dosť dobroprajných ľudí, ktorí držia spolu. Samozrejme len za bielých. Ku kauze sa vyjadrila aj Lucka Bílá. No, já si myslím, že je to zbytečný. Protože žijeme v krásné zemi a měli bychom si toho vážit. Žijeme prostě v zemi, kde bychom si měli vážit jeden druhýho. Aj keď je to hajlujúci neonacista, podnecujúci nenávisť, na ktorého koncertoch sa deje napríklad aj toto. Tak vynadá sa na nás, na národ, a žijem. A cigánom a všem, ať chcípnosť. Lucka Vondráčková si zas myslí, že... Já myslím, že je dobrá pestrost v životě. Že je dobrá pestrost v umění a že je potřebná. A berme trošku život i s nadhledem a s humorem. Jasné, berme to s nadhľadom. Aspoň s takto vysokým, že? Láska prekvitá aj vo Francúzsku, konkrétne láska k extrémizmu, pretože v budúcoročných prezidentských voľbách tam bude kandidovať fešanda Marine Le Pen, šéfka nacionalistickej strany Národný front. A hádajte, čo chce ako prezidentka presadiť. Mrs. Le Pen told Bloomberg Television, "I will be Madame Frexit if the European Union doesn't give us back our monetary, legislative, territorial and budget sovereignty." Tak. A čo nové v USA? Tam sa začalo hajlovať na povolebných mítingoch na oslavu Trumpovho víťazstva. Hail Trump! Hail our people! Hail victory! Ešte stále máte pocit, že všetko je v pohode? Ani nie. Tak ako kedysi, iba zo pár zabudnutých 10 ročí dozadu, aj v súčasnosti si myslíme, že prejavy extrémizmu, krajného nacionalizmu a prehnane autoritatívnych vládcov sú ešte stále v pohode a že všetko máme pod kontrolou a nič zlé sa nemôže stať. Všakže. Lenže to je blbosť. Ono sa to už neraz stalo. A vyzeralo to takto, takto, takto a takto. Neonacista Miňo Mazurek z LSNS vám síce bude tvrdiť, že sa to nikdy nestalo, ale ten vám bude tvrdiť aj to, že... Rasista nie som, už vonkoncom nie som žiadny rasista. Nie, nie si. Ani nácek, ani xenofób, ani rasista. Žrávte nás 200 rokov okupovali tureckou armádou, ja tu nebudete! Dokým nikam už nie! A Kotleba tiež nie. Lebo vôbec to nie je bývalý frontman strany Slovenská pospolitosť, zakázanej napríklad preto, že jej ľudový program, citujem, má jednoznačne nedemokratický charakter s očividnými xenofóbnymi, totalitárnymi a paranoidnými črtami. Uniformy, ktoré chlapci nosili, vyzerali ako uniformy Hlinkovej gardy a ich národný princíp chcel diskriminovať menšiny. Takže ak sa na budúce budete pýtať, prečo ho stále označujú za neonácka, tak preto to. Idem kvak vám, zelený a sám. Všetky mušky spod pazušky iba tebe dám. Nevážne. Už párkrát sa zo pár podobných pometených krikľuňov dostalo do vedenia krajín za podpory 100 000 sfanatizovaných voličov a skončilo to pekným prúserom. Možno by tento raz nebolo zlé sa na chvíľku zastaviť a zamyslieť, či sa do týchto sračiek chceme naozaj vrátiť. Keby prevládli nenávistné prejavy alebo mali by podporu
vo väčšinovom obyvateľstve alebo prípadne aj v politických garnitúrach, že by to mohlo viesť k druhému, keď aj nie holokaustu, ale k niečomu podobnému, čo bolo vtedy v tých 40 rokoch na Slovensku. A je to hrozné.